Po prázdninách sa chlapci opäť púšťajú do práce. Máme takú predstavu, že by sme tu chceli teda niečo iné, ako majú naši susedia. Originálna predzáhradka bude určite lákavou výzvou. Je to predzáhradka, ktorú je vidieť, ktorá má vítať ľudí a ktorá má byť pekná a reprezentatívna. Nová záhrada v nedeľu o 15:50 na Jojke.